Zobuď sa, starý. Nespí jak drevo. No. Marfušku, Anielika, muži štípu. Poď ich odháňať. Áno, už len ešte trošku. Ticho. Na. Spinkaj. No. A ty čo to zas vyvádzaš? Sestričke Marfuške pančuchy pletiem. Pletieš. Veď sama ste mi prikázali. Pliesť som ti dovolila, ale ihlicami vyzváňať som ti nekázala. Marfušku, Anielika, zobudíš. Veď... Vstal Ivan, aby sa vybral do sveta. Synček môj. No čo ešte, mama? Daj si pozor. Dám. Na matku nezabudni. Nezabudnem. Slabým neubližuj. Neublížim. Starších si váš. Budem. Zabudol si starému človekovi poďakovať a pozdraviť ho. Keby som sa každému klaňal chrbácami ohňa. Ivan. Nastenka. Vieš čo? Vydaj sa za mňa. Ako si prirýchlo. Čo na tom? Som aj pekný, aj múdry. Možno aj. Ale nehodíme sa k sebe. Prečo? Chvastať sa neviem. Preto. No myslíš, že sa vystatujem? Aby si vedela, ozaj všetko viem. Hej. Hej, aj pluhom narábať, sekerou sa oháňať. Viem aj robiť, aj zabaviť sa. Som aj rybár, aj poľovník. Pozri. Vidíš ich? Jediným šípom tú chlpatú obrodu zložím. Nesmieš ma predsa malé medvíďatá. Ale čo ma poní? Čapko! Tu máš, dám ti Zlatku. Zlatka je síce málo, ale aj tak by som sa už mohol meniť. Sadni si. Kam si mám na sadnúť? chrbát. Tebe? Len sadaj. A ďaleko ty, babička, bývaš? Ďaleko, ďaleko, môj milý. Za horou, za dolinou a potom ešte ďalej. No nič, odnesiem ťa. Odnesieš, len aby si sa nespotil. Neboj sa. Tak poď. Mama, čo je, čo reveš? Koniec tomu rozkazovaniu. My už Nastenkou. Marfušenka, rýchlo dnu, prechladneš mi, holubička moja. A ty sa teš. Oprobujem. Všetci muži na svete sú sprostí, ale ty si ten najsprostejší. Kto to kedy videl nechať si vlastnú vnúčku v lese? A ja teraz, aby som sama robila, drhlá, nemala komu rozkazovať. Ani slovo, hlupák. Ako budeme bez Naste? Keď som ju za vrkoče vyťahala, aspoň sa mi uľavilo, hneď mi bolo lepšie. A teba, deda z hnitého, za čo mám ťahať? Bradu máš prašivú, hlavu plešivú, ty! Čo? No,
No, tu máš lízadlo, dušička, neplačkaj. No, no. Vidíš? Všetko pre teba. Ešte aj vlastnú dceru si naposledy udriem. Keby tu bola Nastia... Nastia ide! To isté miesto, kde predtým na stenku. Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šije? Hlupák starý. Už mi ruky aj nohy omrzli. A to je zas čo za zázrak? Je ti teplo, dievčatko? Teplo ti je, krásavica. Ženícha potrebujem. Zožeň mi dajakého a k nemu aj veno, ale riadne. Rozumel si? Jasné. Chvíľ na vás.